Láska je pre nich zničujúca. Našli partnera, ktorý ich akceptoval takých, aký boli. Vďaka nej sa dopúšťajú. Išlo o vzťah, ktorý sa vyostroval nebezpečným a sexuálnymi fantáziami s nožom. Ohavných zločinov. Presne v čase zmiznutia slečny Paketovej tu máme auto s dvomi ľuďmi. Vraždiace páry. V piatok o 23:05 na Wow.